Čo najmä predlžuje vojnu? Neustále podporovanie vlády v Kieve, že my vám dodáme zbraní, koľko chcete, nemusíte nič plať, na nič sa nemusíte pozerať, vy tých Rusov nakoniec porazíte. A to bráni práve začiatku mierových rokovaní. Pretože oni sú presvedčení, že Západ vykrváca, všetko daruje Ukrajine. A ak sa za ďalší rok ukáže, že to vlastne nie je dostatočne dobre možné, lebo sa stala jedna opotrebovacia vojna, tak to vlastne nikdy neskončí. A zomierajú 100 000 ľudí zbytočne. To, čo sme povedali pred rokom alebo pred pol rokom. Čiže keby začali rokovanie, zomrie menej ľudí. No, má to, žiadna z tých strán, to, čo hovoríte, žiadna jeden, z tých strán to, čo hovoríte, má jeden zásadný predpoklad. Áno. Že to ustojí Vladimír Putin, že sa jeho režim pod tým protitlakom, ktorý je na Ukrajine, pod tou protiofenzívou, ktorá postupne oslobodzuje okupované územia, jednoducho nezrúti. Aj to sa nám môže stať. Ste si taký istý, že Vladimír super. Putin je taký pevný v kramflekoch? Ne, vôbec ma nezaujíma Vladimír Putin. Mňa zaujíma len Slovensko. Ale povedzme si takto na rovinu, keď trošku vidíme na druhý alebo tretí krok. Čo si myslíme, že príde po režime Vladimíra Putina? Príde nejaký proeurópsky fantastický človek, ktorý bude prvé, čo podpísa zmluvu so Spojenými štátmi? Alebo príde ešte väčší nacionalista, ešte väčší šovinista, človek, ktorý nebude váhať použitie najťažšie zbrane? A už nielen na Ukrajinu, možno aj na Európu. Prečo si myslíme, že po Putinovi príde lepší? To je tá naivita, najväčšia naivica všetkých slniečkárov, že Navalny vyhrá, že si všimnite jeho bývalé vyjadrenia proti Ukrajine. To, chápete, niekto rozdelil jeden štát, povedku sú to dva štáty dneska, Ukrajina a Rusko, ale oni stáročia, nielen v socialistickom sovietskom zväze, ale stáročia žili pokope bez toho, aby mali tie rozdiely v tom, že my cítime svoju vlastnú suverenitu a vy cítite svoju vlastnú suverenitu. Ja tu históriu čítam trochu inak. Stáročia bojov medzi Ukrajincami a Rusmi. Obrovská genocída hladomoru, ktorú spôsobili samozrejme vládcovia v Moskve, ktorá sa odohrala na Ukrajine. To sú nezabudnutelné obrovské činy. Ťažko sa s vami hovorí o tom, špeciálne v prípade, že my by sme sa mohli dva konfrontovať aj odborne. Naozaj, bez problémov. A hladomor je vec, ktorú... Kto bol vtedy na čele Sovietskeho zväzu, keď bol hladomor? Sovieti. Ne. Kto konkrétne? No tak bol to... Stalin. Stalin, ktorý... Odkedy je Stalin Rus? Bol Gruzinec, samozrejme. Dobre. Super, výborne. Tak poďme sa o tom baviť. Ktoré jednotky prišli v 68. do Bratislavy? No, tak teraz... Západného vojenského okruhu? Teraz určite nebude alebo východného teraz vojenského okruhu? To sa pýtam, západného vojenského okruhu alebo východného vojenského okruhu? Ukrajinského, samozrejme, ale super, to neznamená, tak, že otvorili Ukrajinci. Veď isté, že nie. Brežnev bol Ukrajinec nakoniec, ale to nie je podstatné. No, aj to je diskutabilné. Práve preto nemôžeme tú históriu deliť medzi Ukrajincov, Gruzincov a Rusov. Proste bolo to jedno impérium. Hybnou silou Sovietskeho zväzu boli najväčší. Ruský isté, lebo bol najväčší. A práve preto sa bavím. Sú rovnakí pre mňa. Rozumiete? Nerozumiem tomu, prečo my vstupujeme do ich diskusie. Ukrajina nemala žiadne zmluvy ani s Európskou úniou, ani s NATO. My sme neboli povinní nič robiť v tejto súvislosti. To je nespravodlivé to, čo robia Rusi. Bez pochyby je. Bez pochyby je. A my vieme presne, čo sa tam stalo, čo sa v 2014 stalo po zmene vlády, čo prvé začalo v tých konfliktoch sa hádať. Tam... Napriek všetkým tým veciam, všetkým tým dodávkam zbraní, miliardám dolárov, ktoré boli naliaté do Ukrajiny, sa tu čítame správy o tom, ako úspešne postúpili o 300 metrov. Tak si nerobme srandu z tých ľudí, celý svet krváca, lebo proste je problém s to sankciami, dodávkami všelijakých teda energetických základných komponentov, či už to budú energie, alebo to budú ďalšie výroby. A toto všetko, a samozrejme. A všetci sa týrame len preto, lebo sa rozhodla, bratrovražená vojna sa rozhodla, kde bez pochyby Rusi napadli Ukrajinu, to si tu nemusíme sa baviť. Ani nemusíme, ani dôvody nikoho neospravedlňujú, ak začne vojnu, žiadne také dôvody nie sú, ktoré by sa dali akceptovať pri začiatku vojny. S tým všetkým súhlasím. Ale my sa staráme hlavne o Slovensko. A toto má zlé dopady pre Slovensko. A my sme vyprázdnili všetky svoje sklady. A teraz namiesto toho, aby sme teda dali slovenským firmám robotu, aby ich naplnili, a to, čo nevieme naplniť zo slovenských firiem, sme si dokúpili vlastne z Ameriky, tak podpisujeme nezmyselné zmluvy. Prečo vláda pána Odora, ktorí sú tak svetaználi a na všetkých sa pozerajú z vrchu, klasický elitársky prístup k ľuďom, vy ste menej cenní, my sme tí najvyšší, povedia, to je jedno, my zoberieme 4x4. Akú verejnú diskusiu vyvolali z opozície? Tá vláda nemá absolútne žiadny mandát, nevzýšla z volieb, nemá vôbec žiadnu dôveru.
A ani sa neporadí s ostatnými politickými stranami, čo si o tom myslia. Ja môžem garantovať, že v prípade, že Smer bude vo vláde, bude sa rokovať so Spojenými štátmi, aby tieto veľmi zlé veci, ktoré nezlepšujú tie vzťahy. My sme, viete, v medzinárodnej politike jednoznačne za naše záväzky. Či tak v Severoatlantickej aliancii, alebo v Európskej únii. A rovnako tak ja som ten, ktorý presadzoval vždy dobre vzťahy so Spojenými štátmi. Ale samé Spojené štáty žiadajú jediné. Rovnocenného partnera. A toho nedostali. Nedostali partnera, ktorý si nebol vydiskutovať veci, ktoré Slovensko naozaj potrebuje. Toto je zlá zmluva a budeme o nej určite hovoriť.